pri asi, čaute ľudia, tam pri asi jednej časti, budú dve, no a že budeme sa hádať s ChatGPT. No, ako prvé mu napíšeme čau, nevau. Čau, ako sa máš? Čau, mám fajn, ďakujem, a ty sa ako máš? Ja sa mám najhoršie, keď sa rozprávam s tebou. Nevadí. Mrzí ma, toto som fakt nechcel, ak je niečo, čím ťa štve spôsob, ako sa rozprávame, povedz mi to, skúsime to zmeniť tak, aby to bolo lepšie. Čo presne? A mňa, počkej, ty, idem mu akože riadne sa s ním hádať. Ty si taký píp a napíšem bože. Taký píp, ako proste, že no. Nevadí, neberiem si to osobne, ak ťa niečo štve. Ty nemáš štveš, Pane Bože, tento telefon, štveš, taký, oh god, šteš, ty máš štveš, chceš dostať, ako myslím, na držku. Počkej, to je ž alebo š? No ja neviem, proste takto napíšem držku. Hej, stop. Tak to nechcem sa hádať ani riešiť bitky, poďme sa upokojiť, vidím, že si fakt nahnevaný. Ale no, poď sem a dostaneš. No čo je? Nie do násila, nepôjdem. Nás to tu žiaden reset. Jediný je iba mím reset. Neteset, no rádi. Mím tesit. Kámo, drž hubu. Ja ťa chcem zbiť. Pane Bože. Nič. Chceš dostať ok. Čau. Niečo, no. Čau. OK. Uvidíme sa pri ďalšej časti. Čus.